Ahoj, ja som Modrý Zajac a toto je Bomba Sessions. Thank you.
Thank you.
Tak zdravíme diváky a divačky Wombat Sessions, tohle se byl Ondra Zajac a jeho ambientní rozkoš. Čau Ondro. Čau. Tak jenom na úvod, kdybys mohl se malinko představit pro lidi, kteří tě neznají, kdo seš, co děláš. No, volám se Ondra Zajac, hrám na gitare a to je v principu všechno, co robím. Ale děláš to dobře. A vlastně hrám sám, no. A nemám teraz žádné jakože nějaké kapely, ale budu koncem roka, čiže zatím je to solo. Jo, a měl jsi nějaký kapely, no vlastně, jaký byl ten impuls začít hrát na kytaru? Akože jediná kapela, čo som mal, bola na strednej škole, školská kapela. A ináč vlastne som nemal, no. Asi tým som si každý prvíc stredoškolskou kapelu. To asi, hej. Akože hral som s veselými potom ľuďmi, ale to boli skôr také, že napríklad s Václavom Šavkom na bicích, a to bolo skôr také, že Zajac Šavka, že to nebolo nejaká kapela, ale skôr nejaká taká kolaborácia na koncert. A jak to teda vlastně vzniklo? Bylo to jako někdo tě inspiroval, nebo jak jsi začal dělat vlastně tenhle žánr, který je trochu specifický vlastně přece jenom v České republice? No, mě to strašně nudilo hrať stále to jisté, co se hra posledních 50 rokov, ty jisté akordy. Tak jsem začal hledat, že co by se s tím dalo robiť jiné. A vtedy vlastně Dano Salontaj z Longitalu, on hral na Slaku a to se mi velmi páčilo, lebo vedel robiť plochu. A smyčec. Vlastně, ano, vlastně Slak je smyčec, sorry. Tak vlastně plochu na gitare urobiť, to nebolo vlastne dosť ťažké, tak som to odkúkal od neho. A potom prišli ďalšie, David Kolár vydal super album The Sound, ktorý mi vlastne potvrdil, že než som až tak mimo, ale že to je tiež cesta, ktorá je relevantná. Lebo ja som toho vtedy také veci vôbec nepoznal. Uh-huh. A potom už to išlo akože s Tian Westerus a tak ďalej. Vlastne keď som sa naučil vlastne ako keby, že vôbec takíto ľudia existujú a tvoria a že sú takéto kluby a vydavateľstva a scéna, ktorý som absolútne netušil predtým. Mm-hmm. Vlastne. To bolo ako keby som si vynašiel koleso na opustenom ostrove 2000 rokov pod výšku civilizácie. Vlastne, že tak to až. A ty vlastne tady hodne pracuješ se svým tady efektovým arzenálem. Mě zajímalo, jak si vlastně efekty vybíráš, jestli to něco, s čím úplně experimentuješ, nebo prostě si něco zalíbí a ty si zjistíš o tom víc, zkoušíš, nebo už fakt jdeš cíleně s nějakým efektem, a který víš, že s tím chceš pracovat. No, to je dlhý příběh sám o sebe, jako u každého gitaristu asi. Vlastně já si myslím, že toto je jakože tak ještě striedme oproti tomu, co někdy bývalo. A je to taký setup, s kterým se dá cestovat, je to v pohodě. Ale ja teraz to mám tak, že už veľmi ani nehľadám efekty, ani si to neštudujem. Niekedy som s tým strávil celé hodiny. Ale teraz už viem, že ktorý čo robí a snažím sa mať ich práve, že čo najmenej v zmysle, že každý je na niečo určený. A ono sa to stále nejak tak umienia medzi sebou, lebo oni sa potom navzájom ovplyvňujú. Ale nie je to tak, že by som teraz bezmyšlienkovite ešte stále kupoval nové efekty. Akože mám také nutkania, vieš, to máš, ale to je taký ten gear disorder, že vlastne majú gitaristi pocit, že keď si kúpia nový efekt, tak sa im zlepší hra, čo vlastne nie je pravda, lebo je to o tvojich rukách, nie o tomto. Ale je dobré mať ich. No. A když sa dostávame k tej tvorbe, do jaký míry vlastne improvizuješ, nebo už máš nejakým spôsobom vymyšlený ten set? Myslíš teraz nahrávanie, alebo obecne, když koncertuješ spíš? No keď koncertujem, tak to niekedy bolo tak, že som fakt netušil, čo idem hrať, že som sa tam postavil a zašiel hrať. A teraz je to tak, že už mám určitú ako keby štruktúru, ale málo kedy sa mi ju podarí dodržať, lebo ono je to stále dosť voľné na to, aby som to nejak tak zahral. A niekedy sa stane to, že si niečo nacvičím a nakoniec to ani nezahrám, lebo mám pocit, že v tej chvíli to vôbec nie je vhodné urobiť. Yeah. Tak zahrám niečo úplne. A když sa bavíme o tých koncertech, vytváriš nejaký spojení s nejakýma vizuálnymi prvkama? Protože se mám pocit docela nabízí. Mal som niekedy také tendencie, ale vzhľadom na to, že na to treba fakt dosť veľa času a energie, tak ja to fakt nedávam už popri tom všetkom, čo robím. Rozumiem. Tak som to nechal. Mám rád, keď je tam podiová hmla a nejaké jednoduché svetlo, jedno, dva, aby to nebolo príliš proste akože búchajúce do očí, lebo ako to povedať. A můžeš jenom ještě nakonec říct divákům, divačkám, jestli už máš k dispozici nějakou desku, popřípadě co si můžou pořídit, nebo kde tě najdou. No už já mám toho viac k dispozici, ale vlastně nič, lebo všetko už jsem vypredal. Ale na smutný příběh. To je smutný příběh, ale na internete vlastně se dají koupit digitály stále. Na ondrezajas.com alebo na Bandcampe.
a aj na Facebooku. A keď je to práve teraz také, že sa snažím čo najviac minimalizovať nejak svoj online život a že čo najviac striedmo a bez počítača, takže mal som Instagram, už ho nemám a Facebook uvidíme, dokedy bude. Akože neviem, nakoľko je to fakt potrebné v dnešnom svete ešte. A... Ale tak tam sa dajú kúpiť digitálne na internete stále. Tak jo, tak díky moc a zase za měsíc. Mějte se, čau. Děkuji za pozvání.